Predstavujeme vám článkovú pracovnú obuv Jalas 1828 v bezpečnostnej triede S3 SRC HRO HI CI. Kožené topánky patria v domácom Fínsku medzi najpredávanejšie. Zvršok topánky tvorí vodeodolná štiepaná úseň s ochranným polyuretánovým filmom. Na často namáhaných miestach je prešívaná dvakrát. Veľkým benefitom obuvy je uzatvorený jazyk, vďaka čomu je obuv plne uzatvorená až do výšky jazyka. Zapínanie je formou klasických šnúrok. Vo vnútri topánky je priedušná sieťovina a stielka, ktorá obsahuje tlmiaci materiál Poron XRD v oblasti pety a v prednej časti. Aktuálne najlepší tlmiaci materiál zabezpečí pre vaše nohy nadštandardný komfort. Na spodnej strane topánky sa nachádza gumená podošva. Vďaka kvalitnej gume sú topánky protišmíkové a odolné do 300 stupňov Celzia. Obuv je vybavená hliníkovou špičkou, oceľovou planžetou proti prepichnutiu, izoláciou proti chladu, tepelnou izoláciou a zvýšenou ochranou okopu. Model 1828 zakúpite v Reprezent s dopravou zdarma.